Čo bola najväčšia výzva pri zakladaní Kinitu? Jedna z veľkých výziev bolo, ako financovať to, čo chceme robiť. A partikulárne, ako získavať veľké grantové európske projekty, ako ich zbierať systematicky. A to je niečo, čo sme sa museli naučiť. Nemali sme predtým tú skúsenosť a zároveň sme vedeli, že aj celkovo na Slovensku ten rozsah, v ktorom to my potrebujeme robiť, nie je typický, nerobí sa typicky, čiže budeme si musieť vymysleť vlastnú cestu ako na to. Bol kľúčový moment, pri ktorom si mal pocit, wow, dokázali sme to? Tých momentov bolo asi viac. Vždy sa týkali vlastne získavania veľkých grantov, čiže keď sme získali grant CEDMO, to bol prvý, ktorý sme napísali a prvý, ktorý sme získali. Potom následne viaceré granty z Horizon Europe, opäť s takmer 100% úspešnosťou získané. To boli naozaj kľúčové momenty, kedy som si povedal, že asi sa nám to darí robiť.